samozrejme, že bola o láske a veľmi mi pomohla, ale nebolo to iba vďaka tejto pesničke, ale bolo to aj vďaka vám, mojim fanúšikom, ktorí ste ma držali a podporovali celý ten čas. Dobre, tak ste pripravení, dievčatá? Ste pripravené? Koncertovalo v Žarnovici. No, výborne, ľudia boli perfektní. Nepamätám si, že by som tu už niekedy hrala, takže asi to bolo moje tenkrát poprvé. A ľudia sa bavili perfektne. Bola skvelá atmosféra, takže rada sa sem opäť niekedy vrátim, ak ma zavolajú. Dúfam, že áno. A o našom mestečku ste už predtým niekedy počuli? Určite áno. A veľakrát, keď chodíme smer východ, tak vidíme tabuľu Žarnovica, takže určite áno, určite o nej máme nejaké informácie, ale takto akože koncertovať tu, to bolo asi poprvýkrát. Dneska ste tu mali aj syna Peťka. Sledujem, že tak pár mesiacov dozadu sa len toto začalo, že ste ho začali brávať na koncerty. Je to tým, že vy ste chceli? Je tam z vašej strany energia, alebo skôr Peťko chcel? Ja som nechala jemu úplne voľný priebeh, pretože nechcem byť tá matka, ktorá by ho nútila, aby robil niečo, čo ho napríklad nebaví alebo nenaplňa, alebo len z polovice. Čiže aj dnešok bol taký, že nemal ísť, lebo chcel byť doma s otcinom. Ale povedal, že aj ide mamina, zaspievam si. Že sám sa len tak rozhodol, hovorím, poď, mal 5 minút na to, aby sa obliekol a išiel. Čiže nechávam to na ňo, samozrejme, že by som sa tešila, keby takto so mnou dáva každý koncert, ktorý je v rozumnom čase. A uvidíme, no nechávam to na ňo. Zaspievali aj takú novšiu pesničku. Čo vás inšpiruje k tvoreniu takejto vašej hudby? No tak určite život, veľmi veľa život a skúsenosti a nové zážitky, ale hlavne moji fanúšikovia. Strašne veľa fanúšikov mi píše svoje príbehy a ja na margo toho potom skladám text, čiže moji fanúšikovia sa počujú aj v mojich pesničkách a preto sa s tým vedia tak veľmi stotožniť, pretože sú to ich príbehy, sú to ich vzťahy, s ktorými samozrejme, kde sa nájdem, myslím si, že každý, lebo ja to píšem tak všeobecne, ale
oni sú pre mňa najväčšia motivácia. Stíhate občas dať aj takú spätnú väzbu tomu človeku, že táto pesnička? Určite, samozrejme, že áno. Ja som práve že ten človek, ktorý sa snaží naozaj odpisovať ľuďom, zdieľať storky ľudí z každého koncertu, aby videli aj tú moju spätnú väzbu, ale ja mám taký pocit, že tie koncerty a to, že s nimi takto trávim čas a že im dám tej hodiny hudby a hodiny môjho spevu, tak myslím si, že to je také najväčšie zadosťučinenie aj pre nich, aj pre mňa. Venujete sa intenzívne ešte aj tancu po priskladaní hudby a koncertovaní? Ježiš, to by som veľmi rada, ale mala som aj tanečné štúdio, ktoré som žiaľ kvôli covidu musela zatvoriť pred asi takými 2 rokmi, kedy to vlastne celé začalo, čiže prestala som sa tancu venovať tak intenzívne, ako som sa venovala. Chýba mi to, priznávam, nemám kondičku. Ale určite sa k tomu vrátim. Ono to je, ten tanec je taký, že sa k tomu človek podľa mňa vráti kedykoľvek, to proste zacíti. Tým, že ja teraz som sa začala viac venovať tomu spevu a tvorbe a koncertovaniu konečne po 2 rokoch, takému, že naozaj fest koncertovaniu, tak si to užívam naplno, ale už cítim, že aj super, že už teraz budeme mať trošku viac voľna, kedy ja zvolním a možno začnem aj tancovať, možno pôjdem na nejaké hodiny tanca. Môžeme sa tešiť aj na nejaký váš nový album? Pripravujete niečo? No ja som vlastne za minulý rok v lete som začala robiť EPčka, čiže každé obdobie, leto, jeseň, zima, jar, som dala von EPčka, čiže to je iba na digitálnych streamoch, kde ľudia si nájdu tieto 4 EPčka a veľmi zvažujem a aj fanúšikovia si to už pýtali, že by som to celé dala na jeden album, takže by to bolo vlastne 20 pesničiek na albume. Ale teraz hovorím, že už som taká vyflusnutá z tej hudby, že som rada, že ju môžem ľuďom konečne spievať a odovzdávať sa im takto. Ale teraz, ak príde takéto zimné obdobie, tak mám pocit, že sa opäť zatvorím do štúdia a opäť začnem tvoriť, lebo to je jak droga. Pre toho umelca ja proste potrebujem mať hudbu v živote.